krstím to CDčko, aby dopadlo na úrodnú pôdu, aby si všetci zobrali z toho ponaučenie a aby to pomáhalo deťom v živote. Ďakujem. A ja prajem tomu CDčku, aj splní účel, aj sa dostane do tých správnych rúk, a aby ste sa zamysleli nad tým, čo tam je, aby vám to pomohlo zodpovedne, lebo to je